Prvá pristávacia dráha pre UFO na svete. Aj to sa nachádza v Kanade, ktorá sa ako tretia po USA a Sovietskom zveze pričinila o prebádanie vesmíru. Dnes ale ostaneme pri zemi a pozrieme sa do kanadskej Viktórie, kde Robert Halas strávil 4 mesiace, a to na University of Victoria. Robo, vítaj. No, zdravím, ďakujem za poznanie. Ďakujeme, že si prišiel. Ja som počula, že Kanada, život v kanadských mestách má jedný z najlepších podmienok. Čo si o to myslíš ty? Je to pravda? Potom, ak som si tam prežil tie 4 mesiace, ako si spomínala, tak určite Kanada je veľmi, veľmi dobrý, dobrá krajina na to vybrať si tam stráviť svoj život. Či už pre, pre tých zahraničných, ktorých vítá veľmi s otvorenou náručou, ale takto, sa o nich postará, ale zároveň je tam ťažké získať tie ubyto, uh, citizenship alebo víza. Mm -hmm. Takže tak. Uh, keď nie, niekto povie Kanada. Okrem teda krásnej prírody, mi napadne aj tuhá zima. Ja viem, že Viktória je jedno z najslnečnejších miest uh, v Kanade a podmienky práve tam sú jedny z najpriateľnejších. Bolo tomu tak aj v januári, kedy si tam prišiel? Bolo tomu tak aj v januári. Ja som tam prišiel práve 7. januára, kedy sme dorazili, prileteli do Vancouveru a všade nás privítal sneh. Bol to taký sneh, ako my tu nás zažívame v strede januára. Úplne rovnaký, takže som nebol veľmi prekvapený. Ráno sme sa potrebovali dostať z Vancouveru práve do Viktórie, ale zasiahla nás Nežakaná správa, keď nám povedali, že celý Vancouver je vlastne zatvorený, že nejazdia autobusy lep, ani, ani neodhrňajú cesty, pretože toto bola najväčšia kalamita za 20 rokov, čo tam zažili. Následne sme sa dostali šťastie pomocou úberu do prístavu, kde nás čakala 3 hodiny meškajúca loď, ktorá nedokázala prebortiť ľady, aby nás odniesla na Vancouver Island, kde práve sa Viktoria nachádza. A tam sme prišli, škola bola samozrejme zavretá, pretože bola veľký nával snehu. A to bola vlastne tá moja prvá skúsenosť s Viktóriou. Ale potom už od, za týždeň sa to všetko roztopilo a odtedy sme už mali jarné počasie a nemám tam si, že by som musel vyťahnuť zimnú bundu od polky januára. Mm -hmm. Štúdium vo Viktórii sa môže zdať aj ako finančne náročná výzva. Okrem teda nákladov na školné je potreba rátať aj s nákladmi na cestu a zároveň aj život. Čo som sa tak pozerala, tak aktuálne spiatočná letenka z Česka do Viktórie vychádza tých 30 tisíc korún. A samotná Viktória je jedno z desiatich najdrahších miest Kanady. Získal si ty nejaké štipendium alebo si si hradil všetko sám? Našťastie škola mi poskytla štipendium, myslím, že rovnaké, ako sa poskytuje všetkým študentom, ktorí cestujú do, to, do zahraničia mimo Európu, čo je 20 tisíc koron mes, na mesiac. Tým pádom som dostal spolu tých 80, ktoré mi absolútne nestačili na vôbec hoci ktoré za, počiatočné náklady v rámci Kanady. Musel som mať našporené určite ja z vlastného veľmi veľa. A, alebo je tam zase možnosť nájsť si prácu v tej Kanade, kde je to veľmi dobre platené taktiež. Napríklad, ja som dostal 80 tisíc korún, uh, 65 tisíc korún už išlo na ubytovanie v decembri, na tie 4 mesiace a letenky ma vyšli uh, na, na okolo uh, 25 tisíc korún. A to ja som ich kupoval ešte v veľkom predstihu 4 mesiace dopredu a, a vychytal som vážne výbornú ponuku. Aj tam aj späť. A celkovo život v Kanade, na jednu stranu naučil som sa šetriť, starať sa sám o seba, takže tie peniaze, ktoré som mal našporené, mi vystačili, ale nemyslím si, že to štipendium je dostatočné. Ja som tam minul okolo ďalších 80 tisíc korún z vlastného vrecka minimálne. A ako si to mal s tým ubytovaním? Býval si na internáte, alebo to bolo nejaké vlastné ubytovanie? Škola ponúka uh, buď ich vlastné školské ubytovanie, maj, uh, o tom by som asi iba rozprával, pretože zvyšená iba mimo, v rodinách. Uh, a škola práve na kampuse, mimo tý, toho hlavného centra, kde, kde sa vyučuje, má vlastný, vlastnú štvrť študentskú, kde sú internáty, ako také klasické, ako poznáme my tu. Vysoká budova, jedna izba pre jedného človeka, ale je to strašne tesné. Izby sú maličké, záchody sú spoločné pre celý záchod, aj sprchy a je to dokonca drahšie. Stojí to okolo, no ja by som povedal, kľudne aj 100 tisíc na, na semester. A ja som býval, druhá možnosť je bývať v klas, tzv. cluster housingu, čo je tá ďalšia štvrť tam a tá sa skladá z takého malého námestička zeleného, ktoré sme tam mali z viacerých budov, ale sú to budovy ako domček. Jeden dlhý dom, v ktorom, je za, pod, v ktorom sú potom ďalších 6 malých domčekov. A v tom jednom domčeku sme žili štyria. Každý sme mali vlastnú izbu a vlastne boli dve izby na jednom poschodí a dve izby na druhom poschodí. Každá izba mala vlastný záchod, sprchu a potom sme mali dole v predsieni vlastnú kuchyňu. Vlastné, vlastnú jedáleň a zároveň vlastný spoločenský priestor pre viacerých ľudí. Uh -huh. A bolo to lacnejšie ako internáty? Bolo to lacnejšie ako tie internáty tam. No, pretože do tých internátov vás... Ak ste išli do internátu, tak, vás, tak vám nanútili aj, že si musíte predplatiť na ich kartu na stravovanie peniaze, ktoré ste mohli využívať iba v jednom mieste tam na škole, kde úprimne nevarili najlepšie ale mali ste to s 50% zľavou oproti nám, ktorí sme nemali kart na peniaze na tej karte. Ale bol tam dosť nepríjemný chyták, ty si mal možnosť si zvoliť, koľko si nabiješ ešte, ale po, ak si minul všetky peniaze a ostal ti ešte mesiac do konca štúdia napríklad, ako môjmu kamarátovi z Fínska, tak uh, ak on si dobil, chcel dobiť 1000 dolárov napríklad, tak škola si zoberie 500 dolárov z toho a jemu stá iba 500 dolárov na jedlo už iba. Uhum, tak to je zaujímavé. A prečo tomu tak bolo, nevieš? Tak majú nastavený ten systém, asi neviem prečo to je. Rozumiem. Uh, Ka Kanada je krajinou s najzdelanejšími ľuďmi. Údajne tam má viac ako polovica občanov vysokoškolské vzdelanie. Samotná University of Victoria, ktorú si teda navštevoval, sa trvale radí medzi 20 najlepších verejných vysokých škôl na svete a prvenstvo si drží medzi kanadskými univerzitami mladšími pod 50 rokov. Ako sa ti podarilo dostať na takúto univerzitu? Vďaka uh, tomu, že moja Univerzita ekonomicko-správne fakulta má od roku 2007 uh, partnerskú dohodu práve s Gustafsson Business School of uh, Business, pardon. Uh, tak odtedy vlastne majú dohodu, že my ako študenti ekonomickej správnej fakulty nemusíme platiť uh, školné, ktoré sa pohybuje zase v 50 tisíc korún za, za, za semester pre domácich ale úprimne dostať sa tam nebolo náročné. Ja som mal na magisterskom štúdiu, aj vďaka tomu, že to bolo online, celkom dobre známky a bol som vybratý, myslím, medzi zo z 5 ľudí, kde ja som bol jeden ja. Uh -huh. a v čom bola výuka rozdielna od tej na Masarykovej univerzite? Musím povedať, že uh, výuka bola veľmi rozdielna. Uh, pristupujú tam k výuke viac... Uh, s štýlom projektami, seminárnymi prácami. Ja, ja som mal zapísané 4 predmety a z toho som mal iba jednu skúšku. Ďalšie 3 predmety boli uh, priebežné práce, kde v prvom prv, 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 týždeň nás rozradili do, uh, seminár, do skupín a odtedy sme už, my, už iba s tou skupinou sme pracovali na našom projekte. Napríkl, a tie ich projekty sa veľmi tlačia do reálneho života. M Buď sme museli analyzovať nejaké spoločnosti, alebo dokonca pri a, predmetu Consulting sme priamo robili a, s, službu a, finančnú analýzu kanadského trhu a, pre thajskú firmu, ktorá takto spolupracovala s našou univerzitou. Ale to štúdium pre mňa bolo úprimne jednoduché. Je to veľmi jednoduchý, jednoduchý princíp ako to prejsť. Tam sa vraví, že je to ťažšie nespraviť, ako spraviť. Štúdium na Masarykovej univerzite je určite náročnejšie a ja som si tam veľmi odýchol. A myslím si, že keď, keď sa keď na, to vy, keď na predmety vy určité množstvo, minimálne množstvo záujmu a trošku sa zamákať, že to nebudete flákať, tak je, sa to dá úplne v pohode prejsť. Mm -hmm. Viktória je najväčším a zároveň najnavštevovanejším mestom ostrova Vancouver. Okrem veľkého množstva nádherných záhrad a prírodných rezervácií sa tam nachádza aj atrakcia pozorovania A Vyskúšal si túto možnosť? Vyskúšali sme to veľakrát. Prvýkrát to bolo, po, keď môj kamarát, ktorého som tam spoznal, akurát on študoval oceanografii. A, takže on mal dosť informácie blízke a keď on bol v škole a my sme bývali priamo hneď pri, pri tom oceáne už. Takže on dostal od uh, jeho učiteľa, učiteľa echo, že akurát sa zabludila veľká biela veľryba do, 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 do toho bay, záli, zálivu. A my sme sa okamžite vybrali, skúšali sme ju vidieť, ale bohužiaľ sme ne, nevideli ani jednu. A to sa nám nepodarilo, bohužiaľ 4 krát. Trošku nás nahneval pán, ktorý tam venčil svojho psa, nech my sme čakali na veľrybu a on nám povedal, že on to za posledné 3 už videl 7 krát. Takže sme sa s partiou kamarátov nakoniec rozhodli v posledných dvoch týždňoch. Oni taktiež ponúkajú tie platené na lodi e, výlety za veľrybami. A tam, tam sme išli skupina kamarátov a nakoniec musím povedať, že sme videli kosatky, rodinku kosatiek a bolo to veľmi pekné a boli sme prekvapivo veľmi blízko, tie ryby sa nás už ani tak nebali. Ryby, cicavce. Uh -huh. A vo Viktorii sa okrem toho konajú aj rôzne kultúrne udalosti, ako napríklad pouličné a hudobné festivaly. Naštívil si nejaký? A bohužiaľ pretože my sme mali dosť týchto festivalov a udalostí v rámci školy. Viktoria celkom, myslím si, že tá kanadská natúra tých ľudí je strašne si užívať toho života a tešiť sa z maličkosti. To, to, ja som s týmto mal veľmi ťažké začiatky, ale nakoniec som si zvykol. A, m, snažili sa byť ako to zále, veľmi jednotní v tej škole a veľmi pestré boli tie akcie rôzne. Mm -hmm. Kanaďania sú známi aj ako najväčší konzumenti donácov na svete. A, sú tie ich donáty v niečom lepšie ako tie naše? Je pravda, že tie donáty nájdeme všade. Hoci kde sa pohneš, pozrieš, vieš, vieš si nájsť nejaký obchod s donátom. A ja som ich neskúšal tak veľa, pretože nie som veľmi na sladké, ale vyskúšal som samozrejme. A tie ich donaty sú jedine iné v tom, že sú o dosť väčšie, podstatne väčšie, drahšie, tá náplň ich je mm, sladšia a je zároveň aj bohatšia. Ale to by som povedal, že je všetko ako ten, inak ten rozdiel proti našim nie je až taký. Mm -hmm. A Kanada je prírodou veľmi nádherná krajina. V celej krajine sa nachádza až 46 národných parkov. Podarilo sa ti popri štúdiu aj cestovať a navštíviť nejaké? Tým, že sme mali štúdium, no, bolo to celkom vyťažené, tak my sme stihli primárne pocestovať ten Vancouver Island, kde sme navštívili rôzne miesta ako Port Renfrew alebo Tofino, kde sme v apríli sa rozhodli surfovať lebo to je veľké známe surferské miesto. Len čo by sa nechcel, akurát ten deň, ktorý sme mali zmi prvýkrát preč, začalo snežiť a my sme nakoniec surfali v Krúpoch. A inak sme sa vybrali taktiež do Vancouveru a tam sme vyrážali na rôzne výlety v rámci okolí. Napríklad boli sme aj v známom lyžárskom stredisku Whistler, ktoré tiež patrí práve medzi tie, no, ja si myslím, že najväčšie na svete, úprimne. A uh -huh. um, uh... Je niečo, o čo by si ty ešte odporučil študentom, ktorí premýšľajú nad štúdiom v Kanade? Ja si myslím, že neváhať určite do toho ísť. Peniaze boli sú a budú. Tie zážitky, ktoré som tam ja pozbieral, sú najlepšie za môj život zatiaľ. Spoznal som tam ľudí z celého sveta, z každ reálne z každého kontinentu. A doteraz sme v kontakte. Videli sme sa už od toho apríla, ja to už aj neviem, koľko počítať. Píšeme si na dennej bázi. Myslím si, že tie spomienky zostajú za na, zo mnou navždy. Mm. Určite neváhať. Ja ti veľmi pekne ďakujem za tvoj čas a za to, že si sa s nami podelil o svoje skúsenosti. Nie. Nie, za, ja som ja, ďakujem veľmi pekne za vaše pozvanie. Aj Kanada je jednou z ďalších krajín, ktorú môžete navštíviť počas svojho zahraničného študijného pobytu. Pre videá z ďalších krajín nezabudnite sledovať stránku MuniTV na Facebooku, YouTube a Instagrame, kde sa už čoskoro môžete tešiť aj na ďalší obsah.